Dožinky na Hajmáši boli organizované pred viac ako 25 rokmi. My sme pred 3 rokmi obnovili túto tradíciu, začali sme 0. ročníkom, to znamená dnes už máme 3. akciu, 2. ročník dožiniek na Hajmáši a v podstate obyvatelia nových osád Hajmášu, ale aj Veľký Hulan sú poľnohospodári, ktorí pestujú plodiny na poliach a dožinky sú takým poďakovaním za žatvu, za úrodu a v podstate chceme aj oživiť to spolunažívanie v nových osadoch, na Sedíne, na Hajmáši, vo Veľkých Hulanoch, aby ľudia prišli, sa zabavili v lete. Účasť na aktuálnom ročníku dožiniek bola pre návštevníkov zdarma. Máme tu skupinu Funny Fellows a Tequila Showband, ktorí vytvoria výbornú zábavu. Ďalej v programe je požehnanie žatevného venca a potom je to bohatá tombola, ale medzi tým ešte bude svetelná a ohňová show, čo je tiež veľmi, veľmi zaujímavé, pretože keď sa zotmie v tme, tak tá show je skutočne na úrovni. Okrem toho nemohlo chýbať ani chutné občerstvenie. Ako by ste zhodnotili tieto dožinky tak v priebehu rokov? Všetky 3 roky som tu bola, vlastne som tu pomáhala a pracovala a všetky 3 roky boli veľmi dobre, všetko vyšlo podľa plánov. Takže ľudí bolo vždy dosť? Áno, vždy bolo a neboli miesta pomaly. Ako sa vám tu páči? Páči sa nám veľmi. A chodievate pravidelne? Áno, každý rok. A čo vás sem tak privádza? Každý rok. Tá hudba, tí ľudia proste a celý program je zaujímavý. Pozrite si aj z toho tradičného súdku. Áno, z toho tradičného. To je pekné. Tú tradíciu si ústiť každý rok, to je veľmi pekné. Treba, lebo už ľudia zabúdajú na tie tradície. Je to škoda, lebo voľa, kedy bol toľko tradícií všade, kade a dneska je málo toho. Prvý raz s manželom. A čo vás sem priviedlo? K susedka. Ako sa vám tu zatiaľ páči? Dobre, takáto atmosféra dobrá. A čo hovoríte na to, že sa vlastne takto obnovuje tradícia? To je dobré, to treba po každý raz. Po každý rok chodím sem na dožinky, ale to podľa mňa to je dobrý vec. Čo si tak užívate najviac z tejto zábavy? Tie ľudí, že dobre zábavajú. Mne sa tu páči, aj nám, veľmi sa nám tu páči. Dobrá muzika, Pezinčania, alebo odkiaľ sú z Modry, hej. My sme odtiaľto z Ulán, oni sú... Totkiaľ ste to z Vitéňu, neviem, kde to je, v tej príležniciach, akože super. V Lani sme boli tiež a boli sme do 1 hodiny. Takže si užívate aj tie tradičné nejaké programy? A boli sme len dvaja, sme do jednej, teraz sme traja, manželka je preto 4 a budeme do 4. No, velice dobré. Chodívate sem pravidelne? Ne, to je prvý raz. A kto vás sem priviedol? Čo vás sem priviedlo? My tu máme rodinu. Myslím si, že máme sa čím pochváliť, je to akcia na úrovni a aj... Tá odozva od ľudí, že prídu aj z okolia, nielen z Ulán, ale aj z Galanty, aj z iných dedín, tak to svedčí o tom, že začína to mať dobré meno a tá tradícia, to obnovenie tradície bolo správne. Veronika Hrobáreková, Televízia Kreja.